Čaute ľudia, poprosil by som vás like odber na ten môj kanál, čo teraz točím, Durácková Lucia. No a včera som si bol kúpiť 2 balíky hokejových kartičiek a ideme si ich rýchlo predstaviť. Že prvú kartičku tu máme Oliver Stumpel, druhú kartičku tu máme Patrik Jurčák, nejaký brankár. Ďalšiu tu máme Martin Kadis, ďalšia Alex Géci, ďalšia Erik Šebo, takýto brankár, nepoznám. Ďalšia je z Humenného Dominik Borov, ďalšia je Jakub Dúbravník, náš vyzerá, takto kartičky vyzerajú. Ďalšia je Ondrej Janík, tento Ondrej, že on nič, takto vyzerá. Som sa splietol s iným hráčom. Že tento hráč Michal Novák bol aj v Topolčanoch. Tak. Potom z Detvy Ján Chlebčok. Potom som získal s podpisom Tomáša Chrenka. Pekne. Posledná kartička Jakub Polčík. A to je všetko ľudia a potom za voľaké 2 hodiny ešte natočím jedno video. Čaute!